Ahojte všetci, ja som Tom a dneska vám niečo poviem o vibe codingu. Určite je to relatívne nové slovičko, ale všetci ho poznajú. Ja už som tak trošku navnímal, že ako s tým máte niektoré skúsenosti a tak, ale predsa sa opýtam, poznáte tento pojem? Ruka hore. Bomba. A skúšali ste to už niekto? Kodili ste si nejakú aplikáciu? Super. Takže čakal som menej, ale super, že máte skúsenosti. No, takže v dnešnej dobe sa zrovna tento rok, možno minulý rok, sa trošku roztrhlo v rece s tými AI nástrojmi. A sú také dva prúdy, jedni sa zameriavajú na tých akože programátorov, hej, máte Clauda, je tam nejaký ten AI assisted coding, a potom ten druhý prúd sa zameriava na tých, čo v živote neprogramovali, v živote nevideli kód, a k ním môžete vidieť také tie krásne reklamy, že poďte kódiť, v živote ste nemuseli programovať, naprogramujte si vašu vysnívanú aplikáciu len tým, že na to myslíte. No, realita je však taká, že napíšete prvý promptík, vyhodí vám to stránku, ste celý nadšený, super, som programátor, opustím prácu, idem kodiť. Ale jak v tom pokračujete ďalej, tak vlastne zisťujete, že sa dostanete do nejakého bodu, kedy skončíte len pri tom, že mu píšete len fix this a napíšete mu to 50 krát a on sa furt nevie opraviť. A vy vlastne len sledujete, jak vás to stojí peniaze, jak sa stále nevie opraviť, ste z toho frustrovaní, stojí vás to čas. Takže ideálny svet sa rozpadá a nechali ste sa nachytať na marketing. Ale čo taký programátor? Stále sa budeme držať toho, že vibe coding, hej, nechceme proste zasahovať do toho kódu, nechceme ho čítať, chcem si niečo nakodiť, chcem meniť farbičky. Idem do toho. Výhody oproti tomu IT človeku je to, že vy ste reálne tie softvery už programovali. Vy už viete štruktúru, viete architektúru, viete, čo má taká aplikácia obsahovať, či už z backendu, z frontendu. A viete s tým byť extrémne rýchli. Kvázi nadobúdate také superpowers, hej. K tým teda nástrojom, ktoré sa dajú ako využívať, už je hrozne veľa frameworkov, ktoré vám toto ako umožňujú, ale stále, kým sa držíte toho čistého vibe codingu, že mu len píšete hlúpe príkazy a robí to za vás, tak vám vznikne z toho úplný bordel kód, ktorý vlastne pri nejakej 10. feature sa vám to rozpadne jak domček z kariet. Lenže vy do toho môžete dať tie svoje vedomosti IT a budovať to tak trošku schodík po schodíku. Takže keď viete, že tam musí byť teda nejaká tá architektúra, máte nejaké rozmyšlené riešenie, stačí si to napísať len v nejakých bublinách, pospájať si to, odfotíte si to, hodíte to do Clauda, on vám z toho spraví štruktúru, napíše vám dokumentáciu a tak ďalej. Takže dáte akéby do toho aj tie svoje vedomosti, ale hlavne je to o tom nápade. No, ja som si tu vypísal nejaké také nástroje, ktoré ako som vyskúšal a teda viem, že ako sa mi s tým pracuje dobre. A prvým je V0, to je taká tá ultimate framework pre čisto vibe coderov, ktorí nerozumejú ITčku. Spraví vám to veľmi krásnu stránku z UX hľadiska, je ako veľmi dobrá, odporúčam, ale je to presne ten bordel kód, takže má to svoje pre a proti. Potom je tam Claude, ktorý je úžasný, u nás v Moro Systems ako využívame veľmi. A to je už taký ten kóder pre toho vývojára. On už reálne vám tam dáva tie zmeny, viete si to kontrolovať, approvujete mu to a vie to za vás prerobiť. Takže čo je super, no a ešte podotknem, Claude vám vypluje takú tú stránku, jak nejaká rozbitá hračka. Hej, je to celé biele, je to škaredé, je to proste nepoužiteľné pre produkciu. Tak vy môžete zobrať V0, nech vám to nakodí pekne, potom to preklobíte do Clauda a poviete mu, že to je celé na hovno a že to potrebujete zrefaktorovať a potrebujete to spraviť úplne od základu. On vám pekne spraví dokumentáciu, spraví vám teda návrh toho riešenia, celé vám to v bodoch spraví a máte ako pekný základ. Ďalšie tie nástroje, čo som tam spomenul, je napríklad Base 44, pretože ma to neskutočne otravuje na YouTube, furt mi to tam vyskakuje a je to totálne useless a je to presne pre tých ľudí, ktorí nikdy neprogramovali. Trošku som to zhejtil, dúfam, že sa mi neozvú. A potom napríklad také jak Firebase,
si spravilo Firebase Studio, nie, lebo však naskočia na tú vlnu toho AI-ka, stojí to za nič. No. Je lepšie využívať nejaké tie, napríklad ako Claude, ktoré sa ako na to viac špecializujú a nie je to len nejaká nadstavba nad niečím, čo už existuje. Ale možno to bude v budúcnosti dobre, neviem, ale už to skúšať nebudem. No. A Gumbo, na to som narazil pred 2 dňami, je to vlastne vibe coding hier. Je to pixelovky, je to celkom zaujímavé a čo mi na tom prišlo najzaujímavejšie je, že vám to generuje asety, takže keď si to nechcete kodiť s tým, tak si tam viete vygenerovať nejaké obrázky a spraviť si Donkey Konga proste sám. Takto to vyzerá, to som len pre ilustráciu, že aké hry sa s tým dajú spraviť. Je to samozrejme drahé, ale obrázky vám to spraví pekné. Tak, a teraz sa dostávame k tomu spôsobu programovania. Takže tým, jak viete, jak ten proste, opakujem sa, viete, jak ten software má vyzerať, tak na začiatok najdôležitejšia vec je, že si spravíte dokumentáciu. Samozrejme, nerobíte ju vy, robí to za vás to AI-ko, ale ako pekne si rozpadnete problém do bodov, poviete mu, vždy mu napíšte, že daj mi aspoň 6 bodov, čo chce spraviť, do detailu to prejdi, vypluje vám 1000 riadkovú dokumentáciu. Super, preklopíte to a idete mu hovoriť teda, že ideme robiť jednotlivé dokumentácie. Určite tam chcete mať architektúru, styling guide, teraz hovorím frontendovo, lebo som frontendiak, samozrejme na backende vy poznáte, aké veci tam potrebujete. Takže základom je architektúra, developer guide, styling guide. Chcete určite nejakú testovaciu stratégiu. Chcete to mať lokalizované, to je dobré na začiatku, lebo potom refaktorovať aplikáciu spätne a všetko prekladať je ako celkom oprus, skúsil som si to. A tiež je tam autentizácia, takže na všetko si spravíte vlastne dokumentáciu. Je to trošku časovo zložitejšie, ale je to hrozne ten základný kameň, ktorý potrebujete tomu AI-ku dať, aby ste potom vedeli vyvíjať bez problémov. Takže sa dostávate k tomu, že ste si nejaký ten základ spravili. A ja budem teraz trošku nadviažem, ja som minulý rok, niektorí si pamätáte, som robil deskovku s AI-kom, tak teraz si k tomu robím ako webovku s AI-kom. A tam je to super, že keď som si vlastne spravil tú dokumentáciu, tak ja teraz, tým, že už to vie štýlovať, vie to robiť všetko, tak ja mu napíšem nejaký task, ktorý on už vie, ako má kodiť v rámci ako ku zvyšku aplikácie, otestuje si ho, aktualizuje dokumentáciu a je to vlastne hneď naprvo je to funkčné, takže sa totálne vyhnete tomu, že mu musíte hovoriť, aby sa opravilo, pretože to tam má detálne popísané. Vyvíjate hrozne rýchlo, je to bez problémov a čo sa mi na to najviac páči, že je to strašne nenáročná robota. Je to kvázi oddychovka a premeniate svoj nápad na niečo reálne, hmatateľné. Takže, a dá sa to robiť popri iných činnostiach, hej, vy si môžete tam pustiť nejaký dlhší prompt, idete si na vecko, vrátite sa, bum, máte zrazu featureku naprogramovanú. Alebo pri iných činnostiach, neviem, akože ja rád multitaskujem, takže ja si rád pustím tohto ako robotika vedľa mňa a ja si popri tom vyvíjam inak tú hru, proste rozmýšľam nad inými vecami a jajko si kódi vedľa mňa. A na konci dňa mám jedno aj druhé, čo je veľmi super. Tam som dal odkaz na tú aplikáciu, môžete si ju pozrieť, odporúčam to, ako pozrieť si to na webe. Je to celkom cool, ale však to nechám na vás posúdiť. No, a teraz vlastne tá otázka, že či je vibe coding future, že či ako dokáže nás to nahradiť a že či ako tá budúcnosť je už teraz, že vlastne je to plne funkčné a jednoznačná odpoveď je, že nie, pretože nedajú sa s tým robiť absolútne komplexné aplikácie. Jednoducho ten návrh toho programátora tam je nevyhnutný. Ale na druhú stranu je to super pre prototypovanie. Dajme tomu, viete, zákazník má nejaké požiadavky, vy ich viete rýchlo naprototypovať a ísť za ním s tým, že už reálne niečo vidí a vy mu to potom viete dodať už v nejakej kvalite. Samozrejme, tak, jak sa to posunulo za posledný rok, je akože obrovský skok. A verím v to, že už aj komplexnejšie aplikácie sa do pár rokov budú vedieť vibe kodiť, ale samozrejme nikdy to nenahradí toho programátora, ktorý tam má tie vedomosti o tom, jak to funguje, jak to má správne vystavať a tie sľuby, že v živote si neprogramovali, spravte si aplikáciu, tak ako ešte dlho nebudú reálne.
Takže záver, to som už vlastne tak zhrnul. A ešte jedno by som podotkol, je, že ako máte svoje nejaké legacy projekty, ktoré ste si vyvíjali dávno a teraz si sa k tomu neviete dokopať, pretože posadiť sa k tomu, čo ste kodili vtedy a vlastne prvé, čo vám napadne, je, že už by ste to spravili inak, tak tuto to odpadá, lebo vy vlastne to stále hovoríte tomu AI-ku a on je ten agentík, ktorý si to nejako robí, prekopáva si to sám a jediné, čo vás to stojí, je ten čas, čo za tým musíte sedieť a aktuálne teraz to ešte funguje, takže mu to musíte odklikávať, hovorím ako o Claudeovi konkrétne, že to ešte neprogramuje úplne sám, že teraz pol hodinu si bude sám kodiť. Takže jediné, čo vás to stojí, je ten čas a vlastne rovno premieňate svoje nápady na niečo hmatateľné. Ďakujem pekne za pozornosť a tu je náhľad tej webovky, môžete si ju potom preklikať. Ďakujem pekne.